Vedeli ste, že už v 19. storočí sa v Leviciach našli ľudia, ktorým nestačilo len pozerať sa na svoje mesto, ale chceli ho zmeniť k lepšiemu. Dnes, o vyše 150 rokov neskôr, v ich šlapajách pokračuje Levický okrášľovací spolok. Si pripomíname 10. výročie založenia Levického okrášľovacieho spolku, ktorý teda vznikol v roku 2015. Keď skupina nadšencov sa rozhodla pokračovať v tradíciách bývalej okrášľovacej komisie, ktorá vznikla pri meste v druhej polovici 19. storočia. Teda Levický okrášľovací spolok nadviazal na tú tradíciu a už 10 rokov sa snaží tvoriť krajšie Levice. Úspechov je viacero, je to mnoho úspešných projektov, ktoré sme vytvorili pre občanov mesta. Musím spomenúť aj prvého predsedu Levického okrášľovacieho spolku, pána Čabu Tolnaja, ktorý bol vlastne iniciátorom celej tejto činnosti. Prvé aktivity, ktoré Levický okrášľovací spolok začal vykonávať, boli z jeho iniciatívy a v podstate my sme pokračovali aj po jeho nešťastnom a náhlom odchode zo sveta živých, sme pokračovali v jeho šlapajách a pokračujeme dodnes. Dnešné podujatie sme sa rozhodli poňať tak, že aby to nebolo len oslava Levického okrášľovacieho spolku, ale dobrovoľníctva ako takého, tolerancie a dobrých vzťahov medzi ľuďmi. Čiže naša snaha je aj ľudí spájať a preto sme pozvali organizácie z mesta, ktoré sú záujmové združenia alebo aj organizácie, ktoré sú kultúrnymi ustanovizňami v meste, napríklad Tekovská knižnica alebo regionálne osvetové stredisko, mestské kultúrne stredisko, s ktorými spolupracujeme a každý z týchto má možnosť sa odprezentovať tu svojou činnosťou. V budúcnosti plánujeme pokračovať v našej činnosti, ktorá spočíva nie len v okrášľovaní nejakom fyzickom, to znamená, že v tej tvorbe životného prostredia, ale aj v oblasti kultúrnej a samozrejme aj historickej, že chceme zvyšovať povedomie občanov mesta o ich meste, o histórii, o kultúre a ostatných veciach. Levickému okrášľovaciemu spolku sa podarilo po 10 rokoch existencie, v podstate znovu existencie, osláviť toto výročie aj vďaka veľmi dobrej spolupráci s mestom, ktoré okrem toho, že celoročne podporuje všetky aktivity okrášľovacieho spolku a je vždy nápomocnou rukou pri jednotlivých prácach, ktoré robíme či už brigádnicky, alebo organizujeme teda rôzne dobrovoľnícke aktivity pri čistení mesta, Dňa zeme alebo rôznych iných aktivitách, tak aj pri usporiadaní rôznych kultúrnych podujatí, o ktorých teda už v podstate občanov informujeme ostatné 2 roky a snažíme sa podávať nie len teda to okrášľovanie a ozeleňovanie mesta, ale aj práve tie kultúrne aktivity, ktoré sú bezprostrednou súčasťou tvorby identity každého sídla alebo každého mesta, aby združenia, aktivisti, dobrovoľníci, angažovaná verejnosť boli koordinovaní a aby organizovali pre ľudí, pre širokú verejnosť jednotlivé typy podujatí tak, že tí ľudia nielen sa prídu zabaviť, nielen prídu za kultúrou, ale aj budú mať nejaký kontext so samotným prostredím. A to je pri okrášľovaní práve toho ducha alebo tej duševnej stránky tiež veľmi dôležitý rozmer, ktorý možno nie tak naprvu vždy vyjde, že je to také ten okrášľovací spolok, že je to čistenie a že ozeleňovanie alebo podobne, ale práve aj ten duchovný rozvoj, aj ten rozvoj kultúry v meste a medzi teda jednotlivými ľuďmi považujeme za veľmi dôležitý.